Dobrý deň, moje meno je Peter Trgala. Som majiteľom spoločnosti Education, ktorá prevádzkuje portál www.education.sk. Rád by som vám predstavil možnosť, ako môžete umiestniť vaše kurzy, semináre, tréningy, konferencie alebo štúdia do intranetu tisícov veľkých spoločností. Prejdem hneď k praktickým ukážkam implementácie databáz kurzov, konferencií a štúdií z Education.sk do personálnych informačných systémov. Ďalej budem používať aj skratku PIS. Tu je ukážka implementácie v softvéri Human od spoločnosti Hour. Vzdelávacie aktivity sú rozdelené na kurzy pre verejnosť, kurzy na mieru, e-learningové kurzy a konferencie. Takto sa zobrazujú informácie o konkrétnej vzdelávacej aktivite. Spoločnosť Hour má skoro 1000 originálnych inštalácií. Zhruba 720 je v podnikoch s počtom zamestnancov od 50 do 500 a približne 150 je s počtom zamestnancov nad 500. Nasleduje ukážka implementácie v personálnom informačnom systéme Magma od spoločnosti Autocont.sk. Vidíme, že je tu rozdelenie vzdelávacích aktivít tiež na kurzy pre verejnosť, kurzy na mieru, e-learningové kurzy, konferencií a naviac sú tu aj štúdia. Takto sa zobrazujú vzdelávacie aktivity v softvéri Magma. Tu je ukážka, aké sú možnosti vyhľadávania vzdelávacích aktivít. Kritérií na vyhľadávanie je veľa, je to skoro identické ako na Education.sk. Spoločnosť Softiv je tretia v poradí, ktorá implementovala do svojho personálneho systému HR+, databázy z Education.sk. V module ďalšie vzdelávanie zamestnancov vytvorili samostatnú položku v menu hore. V hornej časti obrazovky je zoznam kurzov a spodnej sú v záložkách informácie o vybranej vzdelávacej aktivite. Spoločnosť Globesi, ktorá je partner SAPu, spracovala implementáciu, ktorá bude nasadená v priebehu marca. Vyhľadávanie vzdelávacích aktivít je identické s Education.sk. Na tomto obrázku vidíme zobrazenie konkrétneho kurzu. V záložkách sa nachádzajú kompletné informácie. Keď sme rozmýšľali nad tým, ktoré personálne informačné systémy oslovíme, tak sme stanovili kritériá, aby to boli personálne softvery pre stredné a veľké spoločnosti, tie, ktoré obsahujú modul vzdelávanie, a tie, ktoré patria medzi lídrov v inováciách. Naša predstava o riešení bola nasledujúca. Aby obsahovali databázu vzdelávacích aktivít, ktorá bude implementovaná priamo do personálneho informačného systému, aby bola intenzívna spolupráca pri školení a motivovaní personalistov využívať nový modul. Tu je ukážka súťaže pre používateľov softvéru Human od spoločnosti Hour. Ceny do súťaží sme ponúkli pre všetky personálne informačné systémy. Takto bude vyzerať v Humane obrazovka po spustení programu a bude to minimálne mesiac počas súťaže. Ďalšia ukážka súťaže pre používateľov softvéru Magma od spoločnosti Autocont.sk. Spoločnosť Softiv a Globesi tiež pripravujú súťaže na podporu novej funkcionality v svojich softvéroch. Výsledok našej snahy je taký, že na Slovensku máme nasadené 4 implementácie. To znamená, že už teraz môžu databázu vzdelávacích aktivít z Education.sk používať tisíce personalistov vo veľkých spoločnostiach vo svojich personálnych informačných systémoch. Ak je pre vás zaujímavý aj trh vzdelávania v Čechách, tak vás určite bude zaujímať, že v Čechách máme tiež 4 implementácie v personálnych informačných systémoch. Prvá ukážka je z programu KS Mzdy Profi od spoločnosti KS Program. Tu vidíme zadávanie školiacej akcie pre zamestnancov. Pomocou tlačítka Vyhľadať v ponuke serveru edumenu.cz sa zobrazia kurzy z našej databázy s miestom konania v Čechách. Na tejto ukážke vidíme, že personalista môže vyhľadávať kurzy z databázy edumenu.cz podľa kategórie, podkategórie a regiónu. Tu sa zobrazujú údaje konkrétnej vzdelávacej aktivity. Teraz sa nám zobrazil vybraný zoznam klientov, ktorí používajú KS Mzdy Profi. V personálnom informačnom systéme KS Mzdy Profi sa spracovávajú mzdy pre viac ako 280 000 zamestnancov a používa ho zhruba 1000 spoločností. V najbližších dňoch bude nasadená aj implementácia v programe PERM 3 od spoločnosti Quasar. Vidíme široké možnosti vyhľadávania. Vyhľadávať sa dajú kurzy pre verejnosť, vnútrofiremné kurzy alebo kurzy formou e-learningu. Tu je príklad zobrazenia informácií o kurze v personálnom softvéri PERM 3 od spoločnosti Quasar. Spoločnosť Quasar má viac ako 1000 zákazníkov, tu je výber z ich referencií.
Ďalšia spoločnosť, ktorá implementovala naše databázy z Edumenu.cz do svojho personálneho systému, je spoločnosť Nugget SV. Pozeráme sa na možnosti vyhľadávania v tomto softvéri. Teraz vidíme zobrazenie zoznamu kurzov. V najbližšej dobe bude nasadzovať databázy z Edumenu.cz aj spoločnosť Ron Software. Tu vidíme možnosti vyhľadávania a pod tým sa zobrazuje zoznam kurzov. Takto sa zobrazujú kompletné informácie o vzdelávacej aktivite. Na Slovensku sa do personálnych informačných systémov exportujú vzdelávacie aktivity z portálu Education.sk a v Čechách z Edumenu.cz. Ak chcete, aby tisíce personalistov vo veľkých spoločnostiach mali prístup aj k vašim vzdelávacím aktivitám, informujte sa čo najskôr, ako môžete mať vaše kurzy, tréningy, semináre, konferencie a štúdia na Education.sk. Vzdelávacie aktivity môžete zadávať cez administratorský systém na Education.sk cez vyplňanie formulárov. Tu je ukážka správy aktivít, kde môžete zadávať, aktualizovať alebo kopírovať vaše vzdelávacie aktivity. Druhý spôsob je, že môžete využiť automatizovaný import a spracovať export vašich kurzov do predpísaného XML formátu. Export môžete spracovať aj v Exceli a uložiť ho do CSV formátu. Je možné si nastaviť pravidelný import kurzov. Tu sú kontaktné údaje na naše obchodníčky, radi vám zodpovedia vaše prípadné otázky. Verím, že využijete túto jedinečnú príležitosť, o ktorej sa dozvedáte medzi prvými. Teším sa na spoluprácu s vami.